Túto reláciu vám prináša Queen Barber. Queen Barber, meníme kultúru strihania. Si myslím, že to bolo najkrajšia prehra v mojej kariére. To tam bol v obrane vtedy, lebo 4 góly, no. Slabá obrana. Kto bol na stoperovi, nepamätáš si? Tak kto to tam hral? Ale... To, ne, nebráni... Nadávali sme tam. Ne, v Porte boli. Na Interi neboli. Počkaj, na Interi neboli. V Porte boli. Ty to mieliš. V Porte boli. Si to mylím. Tak ja som bol ešte... Vieš, ja som bol vtedy ešte chlapec. Michael Owen, Rooney hral. Beckham. Vystriedali, Beckham nebol. Teda si točil niečo. Vlado Weiss naozaj medzi najlepších trénerov, ale musel mať pri sebe nejakého asistenta, to bol Miško Hyb. Nehral si len v Ardmedii, na ktorém už to spomínaš ešte možno, že z iného pohľadu, lebo tak Ligu majstrov si už nehral asi nikde, ak si dobre spomínam. A hral? Nie, nie. Príjemný dobrý deň, večer, ráno alebo kedykoľvek nás sledujete. Začína sa ďalší diel, tentokrát už 7. našej relácie Iná Liga Štúdio, v ktorej dnes vítame Ondreja Debnára. Ondrej, ahoj. Ahoj. Čaves. Čaute. My sme si tu tak už pol hodinku pokecali s Ondrom, ale nechceli sme sa ho pýtať na tie najlepšie veci, ktoré sa chceme pýtať samozrejme pred kamerami. A tak Ondrej, vítaj. Kde si, čo si a ako spomínaš na tú kariéru, čo bolo to naj? Tak ďakujem. Tak momentálne žijem v Očovej a hrávam, som hrajúci asistent na Hrochoti. Hráme 5. ligu a ešte stále hrám, keď sa mi dá. Najskôr ma zavolali, aby som si išiel zahrať 50 minút, ale býva to tak, že hrám skoro celé zápasy. Vládzeš? Vládzem. Počkaj, lebo si vravil, že nechodíš na tréningy, iba rovno na zápasy. Áno. Ako to je možné? Netrénuješ? Netrénujem, chodím čisto iba na zápasy a mám okolo seba chlapcov, ktorí vládzu. Ja si ich zadirigujem, pomôžem im, keď hrám. Keď nehrám, tak to dirigujem z lavičky, som taký asistent a snažím sa im pomôcť v každom zápase. Na akom poste teraz hrávaš? Na tom istom, čo si hrával aj predtým? Na tom istom, ako stoper. Takže aj stále som hral ako stopera, dá sa povedať. Dobre, poďme k tomu tvojmu naj. Teda podľa mňa, asi aj s Palím sa zhodneme na tom, že naj v tvojej kariére bola... Dukla. Ardmedia Petržalka, keď ste hrali Ligu majstrov skupinovú fázu a tých 6 zápasov, zhodneme sa v tom, že toto bolo to naj? Možno nie 6, možno 9 už od toho prvého predkola. Áno, boli tam nejaké predkola, a tak to bolo určite najkrajšie. A Ryan, tak toto je určite naj. A bolo tam aj reprezentácia, ale táto Liga majstrov, to bolo ako super. My sa tam dostali a myslím si, že neurobili sme tam hanbu. Tak to ste vôbec neurobili hanbu, lebo čo sa týka slovenského tímu, tak aj najviac bodov. Mali ste tam aj víťazstvo, alebo dve víťazstva, ak povedz ty. Mali sme tam víťazstvo, to bolo najkrajšie asi v mojej kariére. Na Porte sme prehrávali 2-0 a otočili sme to, vyhrali sme tam 3-2. To sme tam mali remizu z Glasgow Rangers, 2-2, 0-0. Ak si dobre Inter spomínam. Milano. S Interom Milano sme prehrali 1-0. A 4-0, tam sa hralo bez divákov. To už mali koronu vtedy? nie. Mali trest. Nie, trest mali, takže to bolo bez divákov. No ale pre mňa ešte aj taký, že dôležitý aj najzápas bol ešte v tom predkole, kedy ste doma vyhrali so Celticom Glasgow 5-0. 5-0 a išli sme na Celtic, tam sme prehrali 4-0, ale ja si myslím, že to bolo najkrajšia prehra v mojej kariére. Takže krásny postup. My si to pamätáme, že vy ste tam oslavovali aj po tej prehre, ale však zrejme celé Slovensko oslavovalo. Ale ako to bolo možné, že vy ste im dali 5 gólov doma? Podcenenie? Možno, že aj také podcenenie. A tak my sme, ako môžem povedať, my sme boli super kolektív Petržalka.
super kolektív, všetko klapalo, vlastne vynikajúci tréneri, bol tam Lado Weiss, asistent bol Miško Hyb a vlastne oni to tak vedeli zložiť, že to všetko zapadalo do seba. Každý vedel, čo má robiť na tom ihrisku. Jeden je defenzívny, jeden dáva super lopty, ďalší musí dávať góly. Napríklad Jano Kozák, ten dal z piatich prihrávok, tri dal také finálky, že buď bol z toho gól, alebo naozaj bola z toho šanca. Takže... A vtedy dal Ďuro Halenár, tuším, tri góly, nie? Ďurko Halenár, nebohý chudák, ten dal tri góly vtedy. A krásne, tam aj spoza 16-ky niečo volej, trafil, ak si dobre spomínam. A volej trafil, krásny. Ale museli ste byť v šoku, keď ste 5-0 dali doma Celtic. To, ako, beriem, že všetky zhody okolností, ale predsa len toto je... Tak oni nás určite aj pocenili. Pocenili nás. A keď sme išli na Celtic zase, tak tam v novinách písali, že prichádza Petr Žalka, že krčmové mužstvo a neviem čo. Ale ďakujem za krčmové mužstvo, keď sme postúpili. No tam ste ich zase vy podcenili a ste prehrali 4-0. Ale inak, prepáč, ja si ten zápas pamätám, som ho v rádiu počúval, z hodou okolností som ho nepozeral, ale tam už ste 4-0 prehrávali v nejakej 70. minúte, to no. Nebolo len tak, že v 90. dali štvrtý, to bolo tesné, teda áno. To ešte bol ten čas. Môžem spomenúť, bol som na izbe deň predtým, na hoteli sme boli, ja som spal s Danom Tchúžom, s Čechom. A sme sa tak rozprávali ešte pred zápasom, ležali sme, oddychovali a Dan hovorí, že a my zajtra tu, Ondro, môžeme aj prehrať. Môžeme aj vypadnúť. Aj tak rozmýšľa. Ale nie. A potom, a môžeme. Tak nám dajú 2-3 góly do polčasu a naozaj tak to bolo tak natesno, ale ako super, no. Krásne. A čo sa tam stalo? Kto tam bol v obrane vtedy? Lebo 4 góly, no. Slabá obrana, mám pocit. Kto bol na stoperovi? Nepamätáš si to? Kto to tam hral? Ale... Nebráni jeden chalán, alebo iba obrana je, že obrancovia, ale bráni celé mužstvo a aj za úspechy, aj neúspechy celé mužstvo. Nie, to sme mysleli Jana Ďuricu teraz. A vtedy ste mali fakt, keď to dávaš takto tie mená, veľmi dobré mužstvo. Ako vravím, bolo to super, bolo to vyvážené na každom poste. A... Na to, že ste boli krčmári, nie? No, presne tak, krčmové typy a postup krásny. Bráne Ďuročobej, šaman. Ako paráda. Tento tam vychytal. A si spomínaš na tých posledných 20 minút, keď bolo 4-0 pre Celtic, že ako sa to hralo? To muselo byť ako husté. Určite. Spomeniem, napríklad ja som s Janom hral stopera, Jano bol odo mňa možno 5 metrov, niečo sme si kričali, že Jano máš, alebo niečo také, a on ma nepočul. Tam bola taká atmosféra vyburcovaná, že nepočuli sme sa normálne. Aha. Na začiatku, keď začali spievať, tak som mal zaľahnuté v ušiach, ako fantastická atmosféra. Lepšia ako potom v tej skupinovej fáze, kde ste boli, keďže na Interi neboli diváci? Myslím si, že lepšia. A ešte môžem dodať na Partizáne Belehrad, čo sme ďalej išli a sme hrali s nimi, čo sme postúpili v predĺžení penalty, tak tam bola, myslím si, že ešte lepšia atmosféra. Tam som vlastne kopal penaltu, musel som dať, keby som nedal, tak nie sme v skupine. Tak na tých ostrovoch sú tí fanúšikovia akože výrazní, to isté aj na Belehrade, ale zrejme aj v tom Porte. Sice neboli. Aj v Porte. Ne, v Porte boli. Na Interi neboli. Na Interi neboli. V Porte boli. Si to mýliš. V Porte boli, si to mýlim. Tak ja som bol ešte, vieš, ja som bol vtedy ešte chlapec. Vyhrali ste teda jeden zápas a 3 remizy tam boli? Vy ste mali 6 bodov v tej skupine? 6 bodov sme mali. Čiže 3x-ka tam museli byť a s Interom ste prehrali. Ale tam bol tesne ste skoro postúpili. Tesne sme skoro postúpili, lebo sme doma remizovali Sportom 0-0. Bola tam šanca, Blažej Vašťák mohol dať do prázdnej brány, bol tam faul, rozhodca neodpískal. Keby sme boli vyhrali, tak ešte postupujeme ďalej. A to bola čistá penálta, aj ste sa nejako určite snažili potom nejak... Určite čistá penálta, ale už keď rozhodca neodpíska, alebo odpíska, to už... Nielen výborné krčmárske mužstvo, ale aj perfektný tréner. Vladimír Weiss vás tedy trénoval, tak ako si na ňo spomínaš na tie časy? Tak určite... Vlado Weiss je ako super tréner, podľa mňa, čo ma trénoval, najlepší tréner, lebo zažil som veľa trénerov, zažil som Dušana Galisa, zažil som Adamca, zažil som
Laca Molnára, ja neviem, Pištu Horného. Nie, že bude na Hrochoti urazený tréner, že najlepší tréner. Janka Poničaná, vynikajúci tréner na Hrochoti. Zdravím. Ale nie. Vravím, Vlado Weiss naozaj medzi najlepších trénerov, ale musel mať pri sebe nejakého asistenta, to bol Miško Hyb, ktorý robil tú robotu, tie tréningy, neviem, vedel s mužstvom pripraviť ho, ale zase zápas, keď bol, tak Vlado vedel buď naburcovať to mužstvo, vedel aj sprdnúť si, chcel povedať. Sprdnúť tých chlapcov a vlastne on bol taký psychológ. Vedel na každého, že každý je hráč, iný typ je a vedel na každého zapôsobiť, povedať mu, poradiť mu, alebo ho zglbať. Takže Vlado, myslím si, že medzi najlepších mojich trénerov patril. My sme sa bavili o tejto možno najkrajšej časti futbalovej klubovej kariéry, ale ty si bol aj v reprezentácii, tak na ňu si ako spomínaš? Tak bol som aj v reprezentácii, do repre ma vyťahol tréner Jurkemik. A ako spomínam si, napríklad hrali sme v Anglicku, prehrali sme tam 2-1, hral som od takej 43. minúty, zranil sa Labant, tak miesto neho som išiel. No a vtedy tam boli také hviezdy, bol tam Michael Owen, Rooney hral, Beckham. Vystriedali, Beckham nebol. Teda si točil niečo. A Hezky bol na lavičke, ten nehral. Lampard a títo hráči. Gerard. Aj si vymenil Owen, s niekým dres? Vravím, vymenil som si Gary Neville a Phil Neville, tak mám Phil Neville. Super, to boli obrancovia Manchester United, vynikajúci. No, ako, super, no, prehrali. Si predal na bazoš, koľko to stojí? Doma je to v skrini. Ako, keď sme sa k tomuto náhodou dostali, máš veľa takýchto dresov, čo si s niekým pomenil? Na ktoré tak možno také najhodnotnejšie, čo máš? Tak vravím, tento Phil Neville, potom mám, čo sme hrali, Inter Milano, Adriano, čo som na ňo hral, Dado Pršo, Glasgow Rangers. Ty si zbieral dresy útočníkov, hej, keďže si bol stoper? No, tak zbieral, no. Tak s kým som si vymenil, tak som dostal. No, tak Neville bolo bránca, pardon, ale tých, čo si spomenul potom, však Adriano, no, to bol útočník brazílsky, hej. Pravdaže. No, ale mohol by si možno pospomínať na tých svojich spoluhráčov, lebo boli ste tam naozaj taká hviezdna zostava, tak skús, či si pamätáš tú základnú zostavu tých hráčov, lebo naši diváci si zrejme budú pamätať a aj my niečo. Hej. Tak skúsim, tak... V útoku, kto bol? Ideme odzadu, dobre? Jasné. Tak daj seba. Ondro, poď. Bráne, Ďuro Čobej, šaman, hej. Na pravej strane bol Burák. Musíš nám aj mena prekladať. Burák z Nitry. Ja akože, ja som myslel, že prezývka, dobre? Nie, sme blbí. V strede som bol ja s Janom Ďuricom. Na ľavej strane bol Dan Tchuš. Potom v zálohe bol Janko Kozák, Obžera, Fodrek. Kapitán. Fodrek. Baláš. Baláš Borbeli, môj Maďarko. A v útoku bol Lukáš Hartík. A ešte naskakovali Ďurko Halenár. A ešte aj Urbánek. Ešte aj ten hrával na ľavej strane, buď záložník, alebo obranca. No čo meno, to už dnes pojem, dá sa povedať. Vy ste boli nebezpeční. Prepač, Blažej Vaščák. Blažej Vaščák. A sorry, ak som takoho nespomenul, ale je to už dávno. Ale ten bol na striedačke, takže Blažej. Nie, myslím, že ak si niekoho nespomenul, tak ja ten sedel na striedačke. Takže. Ale ja si pamätám, že potom na vás začali chodiť aj diváci, aj tie mužstva slovenské sa na vás pripravovali o mnoho tvrdšie a tie zápasy boli také zaujímavejšie aj pre oko diváka. Aj vy ste to tak vnímali? No tak to by som možno z našej strany ináč bral, lebo... Áno, vy si hrali s Milánom, Sportom, ale na to niekedy tak spomínam, že vlastne my sme hrali túto Ligu majstrov a keď sme hrali tieto zápasy ligové, tak my sme už boli v takom ako Laufe. Šmungu, alebo tak by som povedal, že ja neviem, nechcem nikoho podceniť, ale sme hrali tak úplne s prehľadom na 80-90% a vyhrávali sme, lebo tí súperi boli zastrašení, báli sa možno, oni bránili tak od polky, my sme v kľude hrali vzadu, sme si prihrávali. Taká väčšia istota s nás išla.
aj to stúpalo to sebavedomie v týchto zápasoch, tých ťažkých nám ako. Uh-huh. Dobre, nehral si len v Ardmedy, na ktoré mužstvo spomínaš ešte možno, že z iného pohľadu, lebo tak Ligu majstrov si už nehral asi nikde, ak si dobre spomínam. Nie. Hral? Nie, nie. Bol som ešte v Turecku rok. Veľa z Xpore, prvá liga. Na to tiež dobre spomínam, ako pekné spomienky, ale... Čo by som tam dať, čo také... No, bolo teplo zrejme, pekné pláže. Bolo, no, od pláži sme boli dosť ďaleko, 1000 alebo 900 kilometrov od pláži, takže my sme boli úplne mimo Hellas Xpor. Ale môžem povedať, že boli tam fantastickí fanúšikovia. Boli takí, ako poznáme Turkov, alebo boli úplne, že... Poviem taký príklad, prehrávali sme a mali sme domáci zápas, vyšli sme z kabíny von a v bráne zarezali normálne barana, krv striekala z barana, každý sa potrel. To mali taký rituál, alebo chceli to nejak nabudiť, aby sme hrali dobre. A ten zápas sme vyhrali, ešte aj góla som dal. A potom si hral ešte v Maďarsku, na Slovensku? Bol som aj v Maďarsku, presne. Z Turecka som sa vrátil a išiel som do Maďarska. Bol som na skúške, tréner si ma ako hneď pri prvom zápase, že ma chce, hneď ma zobral. A chcem ešte povedať takú vec, že tento tréner v zime skončil, prišiel nový tréner. Ten ma videl možno, raz ma videl 2 minúty hrať, druhýkrát ma videl minútu, povedal, že on žiadnych zahraničných nechce. A išiel som preč, vrátil som sa z domova do Petržalky. A ja mu veľmi pekne ďakujem, že ma stade vyhodil, lebo akurát sme boli majstri a sme postúpili do Ligy majstrov. Takže všetko zlé na niečo dobré, by som povedal. No a kariéru si dohral v Dukle? To tak najbližšie k tvojmu rodisku Gočovej? Áno, po skončení v Petržalke som sa vrátil vlastne sem na Duklu. Tu som hral asi 2 roky, si dobre spomínam. Tu som skončil, išiel som do Zvolena. Tam som tiež hral asi 2 roky. Zo Zvolena som išiel do Očovej. Tam ma poprosili rodák z Očovej, aby som im pomohol s futbalom, aby som ešte aj skúsil hrať a tak. Zo začiatku bolo všetko v poriadku, trénovali sme, celkom sa aj darilo, no ale potom nejak to ochablo, začali trénovať dvaja, traja, na zápasy sme sa nevedeli zísť, musel som telefonovať, prídeš, neprídeš, v nedeľu. Raz sme hrali, že dvaja brankári museli hrať a prezident klubu išiel do brány. Tak som sa na to vykašľal. A ty ako... Oslovil, prepáč. Hej, prepáč, ty, pokračuj. Oslovili ma Hrochoťania, ako... A momentálne som ešte na Hrochoti, hrávam za Hrochoť, hrávam ako asistent a hrávam Hrochoť super, perfektná partia, hráči. Len keby sme hrávali domáce zápasy, lebo vonku sa nevieme zísť, tak sa im nechce vonku chodiť. A čo tam, prehrávate alebo prečo sa im nechce? Ja neviem, no. Nechce sa im cestovať, no. A vonku veľmi nie, no. Keby sme hrávali domáce zápasy, tak... Nemáme asi súpera. No a ty, keď chodíš na tie zápasy, zrejme o tebe vedia aj tí súperi, aj tí hráči, poznajú ťa, hej. Tak dovolujú si, chcú, majú pocit, že chcú byť lepší ako ty? Tak ako všade, v každom mužstve nájdú sa aj takí chlapci, čo si sú ako sebavedomie, akože proti Debnárovi a dovolí si na ňo a neviem, alebo ma fauluje, alebo... Ale sú aj takí a sú aj takí, že mám tam plno kamarátov a zasmejeme sa, už to bereme tak s prehľadom, že naozaj nejdeme sa zraniť, ideme na druhý deň do roboty a bereme ale to. Ale stále máš tú víťaznú mentalitu, chceš ísť do každého zápasu s tým, že ideš vyhrať. Tak určite. Ja nerad prehrávam, vtedy aj trošku nervózny som, ale napríklad pred týždňom sme hrali s Jakubom. Sme prehrávali 4-1, otočili sme zápas na 5-4, tak to bolo ako krásne. Diváci spokojní, to ste neboli na tom zápase. No to sme neboli. No, ten keby bol v inej lige. No, tak. Počkaj, a dávaš aj góly? Akurát som vtedy dal aj prihral. Keď si pamätáš na tú svoju kariéru, tak koľko si dal gólov možno v tej najvyššej slovenskej lige? Ja toto neviem. Ale nejaké boli? Boli určite, tak... Hlavou, nohou?
Ruka. Iba by som sa potkol. Ale nie, praváčka, taká štandardka, ako dal som zo pár golov aj v Turecku, aj v slovenskej lige a dal som zo pár. A hlavne tie penalty asi si kopal v tých kľúčových momentoch? Tak pri rozstreloch. Penaltu som kopal na Partizane Belehrad, čo som vlastne dal a aj musel som dať. Tu jedinu? Inak si nekopal? Nekopával som. Boli tam druhí. Či si dobral Ďurko Halenár. Tak ten bol taký klasický exekútor, penalt, to si presne. Pamätám. Alebo druhý, Jano Kozák, ten nedal na partizky. Sa mi páčia tieto Ondrejové nábehy, že už tak pomaličky a potom... ten nedal. A s kým si v kontakte s tým, z týchto hráčov? Máš nejak, zavoláte si sem tam s niekým? Určite, zavolám si aj... No, nebudem klamať, písal som si s Jankom Kozákom, som mu gratuloval, že konečne nejaký Slovák chytil sa v Slovane, všetko. No. Teraz si mu zagratuloval, že konečne si stade odišiel. Nie, ale som bol rád, že vlastne sme ukázali, že aj na Slovensku máme plno dobrých trénerov a Janči to dokázal. Neviem, čo sa teraz stalo, nebudem to rozoberať. No a ešte v kontakte som napríklad s Fodrekom, s tým si zavolám niekedy, s Obžerom, Číňan, prezývka. A ty si mal Baláš Borbeli. A ty si mal akú prezývku, lebo ideme tiež očovaná mať v týme, to musel si dačo mať. Ako, keď sme Ligu majstrov, ale ešte keď som prišiel do Petržalky, tak ma prezývali Kodro. Neviem, to bol nejaký hráč, alebo neviem, tak ma Kodro, tak skrátene prezývali. Aj na drese som mal, taký malé dresy sme si dali robiť, tak som mal Kodro. Ale... Nevieš prečo? Nie. No a ambíciu si nemal náhodou nejakú trénerskú? Mal som, ale... No veľa hráčov chodí takto potom, že trénovať. Určite. Jano Kozák. Alebo Míšo... Pančík. Míško Pančík, no. Ale aj tento Igor. Akú ambíciu? Tak som asistent na Ruchoti. No ale zatiaľ hrajúci. Áno, ty áno. Ty máš ponúknuť. Ako... Rýchle nohy. Rýchle boli, možno niekedy. Teraz už si tam len, že odstavuješ tých hráčov? Nie, neodstavujem. Tak ja si to zadirigujem, prečítam, dám takú prihrávku krížnu, alebo ja neviem. Ako stále ma to ťahá, baví. Hlava ide, telo už tak nie, ale ešte stále sa snažím niečo tam dať tomu futbalu, pomôcť chlapcom. Ja si ešte pamätám na jednu takú vec, zase sa vrátim k tej Petržalke, no. Že vy ste cestovali, neviem, či do Milana, alebo do Porta a prvýkrát celé mužstvo vtedy malo tie obleky, hej, že nakúpili vám, čiže sa tam aj dalo zarobiť v tej Lige majstrov. Aha, sme vyzerali dobre, že? Vyzerali si dobre, akože naozaj, že mali ste logo, že Admedia Petržalka. Áno. Máš doma, či si musel vrátiť? A mám doma niekde ešte asi. Mám doma. Do kostola nenosíš? Nie. Tam len v kroji. Napríklad na Inter Milano, tam Lukáš Hartík išiel autom. My sme leteli a Lukáš sám išiel autom, doviezol ho šofér. Nemôžem len do lietadla, že? Nie, ale bal sa lietať. On je ten typ, čo sa bal? Vážne, bal sa lietať. Najznámejší futbalista, čo sa bal lietať, vieš, ktorý je? Nie. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp nelietal s mužstvom, vždy išiel autom alebo nejakým minivanom, čo pri hráčovi Arsenalu je asi väčší prúser ako Hazard Medie. No dobré, a keď si tak ukončíme to, tú tvoju veľkú kariéru, čo je taký moment, ktorý ti zostal tak v pamäti, na ktorý sa tak ráno na očovej, keď sa zobudíš, kávičku si namiešaš ráno a pozeráš na tie hory, tak na čo si tak najradšej spomenieš? Na Ligu majstrov. A na ktorý moment z Ligy majstrov? Či tak celkovo si ideš tie tak zápasy? Ako... Nie, tak najkrajší vravím, to bolo na tom Porte, čo sme otočili ten zápas. To bolo také asi také najkrajšie. A teraz otázka do súčasnosti, ako žije Ondrej Debnár momentálne? Tak no, momentálne pracujem, v Autonove som zamestnaný, normálny pracovník. A ak môžem povedať záľuby, ešte aj poľujem. A hlavne sa venujem rodine, lebo mám 3 deti, takže venujem sa, chlapec má 18, hráva hokej vo Zvolene. Aha. Dievča má 15, tá robí kraso, chodí tu do Bystrici. A najmenšia má 3,5 roka, tá zatiaľ ešte nerobí nič, uvidíme, že čo bude. Tak a čo by mala robiť vtedy 3,5 ročná? Dáme ju do súboru. A tak 3 hladné krky, tak to musíš poľovať každý druhý večer, aby si zasítil. Ale ty si vášnivý polovník, som počul. Tak som vášnivý, tak
do týždňa možno 4-5 krát idem do hory určite. Ako nie, že idem tam striedať v kuse, ale určite idem sa tam vyluftovať, odreagovať a baví ma to. Poznám takých vášnivých rybárov, oni chytia a pustia. Chytia a pustia. Strelím a pustím. Že vášnivý. To už nejde. A mal si taký hektický život tej kariére, teraz naopak taký pokojný? Dá sa to tak povedať? Určite teraz taký pokojnejší. Ten profesionál, tréning, príprava. Na zápas tam, takže rodinu si až tak neužije človek a teraz si ho vlastne užívam. Mnohí futbalisti s týmto majú, alebo športovci celkovo problém, ten prechod po kariére do toho obyčajného života. No, to by som tiež povedal, že niektorí sa nevedia zaradiť po skončení takejto kariéry. Ty takže... si sa vedel? Nie, nemal si pohode, s tým problém? Ja som sa vedel, dá sa povedať, zaradiť. Prišiel do lesa. Do lesa, úplne. Aby som sa vrátil k tomu dedinskému futbalu, nejakú historku zaujímavú. Počkaj, viem, že niektorí pred zápasom si dajú aj to pivo. Si ten typ? Nie, ja nie som nejaký pivkár. Ne, dáš si víno radšej. Alebo 52 rožovku. Nie. Ja určite nie alkohol pred zápasom. Keď tak možno po zápase si niečo dám, ale pred zápasom určite nie. A zvyknú to niektorí. Určite. No, ale ty nikdy nehrali Ligu majstrov, vieš? Nehrali. Ty už od piatka idú. Niekedy nám tréner vravel, že keď je človek zvyknutý na to pivko, nebude to obmedzovať, nech si dá aj pred zápasom, takže nebudem vraveť, ktorý tréner. Nie, nehovor. Tak ak to nie je v tej najvyššej súťaži. Či bolo to v najvyššej. Keď ste zvyknutí na to pivo, tak si dajte. No, dal si pivo, hej? Dal si. Tréner. Bol taký odviazaný potom. Fandil aj superovi. Dobre, a na záver by sme mohli túto našu inú ligu, tak my to už robíme nejaký ten druhý, tretí rôčik, už sme začali teraz. Videl si nejaké zápasy, sleduješ to, baví ťa to, alebo ako to celé vnímaš? Určite pozeral som Očovu, lebo som z Očovej. Tak ako páčilo sa mi to. Pozeral som Dubravicu, neviem, tie ešte loptu asi hľadajú v kukurici. Určite. Možno pokosili, vieš. Hej, to sa mi páčilo. Pozeral som Miška Pančíka, bol tu. Ako páči sa mi to určite. Je to niečo nové, je tam sranda, zaspomína sa, páči sa mi to. Že možno málo priestoru sa dáva v tom slovenskom futbale tomu dedinskému futbalu. Určite. A som rád, že ste tomu dali priestor. Nie, tak my si z nich tak trošku aj strieľame, ale v rámci medzi a myslíme to samozrejme v dobrom, ale naozaj robíme to aj kvôli tomu, že sme obidvaja športovci, teda nikdy nie takých kvalít, ako si sem týchto hostí vás pozývame, ale nás to baví a vyzerá, že to baví celkom aj ľudí a naozaj to pomáha spopularizovať ten dedinský futbal, čím si samozrejme chceme teraz sami seba pochváliť a ty nám to teraz potvrď. Áno, ja vás chválim, je to perfektne, ste najlepší. A... Nie, ale nie je to tak, že ten hráč, keď vie, že prídeme nakrúcať, chce prísť na ten zápas, chce hrať. Že inokedy možno ani neprídu, že... Neviem, lebo na hrochote ste neboli. Boli, ale ty si nebol. Vieš, ty si vtedy ešte nehral futbal. Asi som poľoval. Za Očovu si hral. Poľoval som. Poľoval poľovačku. Ale cez deň nemôžeš poľovať. Či môžeš? Môžeš sa ísť prejsť. Dobre, tak Očove môžeš sa ísť. Dobre, ale my slúbime, že dáme hrochoť do našej hlasovačky na Facebooku. Ľudia vyberajú. Áno. Hlasujú za zápasy. Ty si vôbec na Facebooku? Nie. Čak nie, som si aj myslel. Polovníci. Vieš, čo to je, hej? Tvoj 18-ročný aj 15-ročná sú tam 100%. Počkej, ale... Pomôžu mi. AZ máš ešte. Pokec. Dobre, Ondrej, nebudeme ťa už trápiť. Sme veľmi radi, že si prijal naše pozvanie a posadil sa do tejto horúcej barberskej stoličky. Kedy ťa môžeme ostrihať? Striham sa sám, ale... Prídem. Máme aj takéto, neviem, či sa ti páčia takéto trička, či si si všimol, že máme? Áno, máte, pozeral som aj s Miškom Pančíkom, že ste sa bavili o nich. On je ale taký obtiahnutý v tom trošku. Nemáš, ale od nás dostaneš, aj Mišo dostal a dokonca v ňom aj trénoval teraz zápas, normálne kaučoval v tomto tričku celý zápas. Áno. S Tornalou, takže Mišo to zobral naozaj vážne. Ďakujeme, Michal, páčilo sa nám to. A ty v ňom samozrejme nebudeš asi hrať, ale pod dresom, keď dáš gól, vieš, toto by šlo. No, len či ho dám.
Či už nebude také žlutá. Máme XL-ko. Čo, aj keď dostanete gol, my ťa budeme nakrúcať. Tak určite. No. OK, ďakujeme krásne, dúfam, že sa tu cítil dobre. Cítil som sa super, ďakujem aj ja za pozvanie a všetko dobre, nech sa vám darí. Nemáš za čo, ja tebe, Pali, ďakujem, že si to tu znova so mnou absolvoval. Nemáš za čo. A končíš ty. No a ak by si si chcel pozrieť túto časť, tak nájdeš ju na YouTube, na Facebooku, ktorý nemáš, ale taktiež na podcaste. A ktorý ten, tiež podľa mňa nemáš. No a ten vysielame, ten môžete počúvať, kde? Aj na jablkách, aj na tých Androidoch, ktorý niektorí máte, ale však ja mám jablko, takže na jablkách. A áno, YouTube, Facebook, všade sme. Vypočujte si, pozrite si. Ondrej Debnár, hosť 7. časti našej relácie Iná Liga Studio. Ahojte. Čaute. V tejto chvíli to končíme. Ahoj.